Nosorožec Štefan už je tu, had Boris hoci veru zaháňa. No nepočítali sme, že sa dostať na stred vesmíru je také zložité a nese to aj nejaké obety. Zlatý. Paťo. Keď dojdeme domov, môžeme si z týchto odstraviť aj pole zlata. Takže už sa blížime k tomu stredu sveta. Už sme skoro tam a strašne sa tam všetci tešíme. Akurát sme prešli cez lázeň blata. Teda my, ako bude vyzerať ten stred vesmíru. Na strede vesmíru. Áno, však teda čo? Keď je to tu? A ešte vlakom pôjdeme do kina. Keď je to tu? Robíme Nikolatého hradu a súvania dopredu. Mám strašne zlú správu, do kina nás nepustia. No to v žiadnom prípade takto. Nie. Toto si mám prečítať? Dostihy na húpacích koňoch. Kde? Veľká cena Formula 0. Je, tá Formula 0, tu sa hralo za autíčkami a organizáciou Kriak, Roman, víťaz. Zvieratá. Žaba šablozubá, potom je tu veverička ľudožravá, rak zelený, sova jabusová. Pavúk veľký, strašný, rozmanitosť farebný. Sfarbený. Veverička ľudožravá. Ale je tu pekná veta. Ešte pred pár storiečami bolo vrbové počnom obyvateľovi počtom domov väčšie ako Piešťany, ktoré však aj v dnešnej dobe čo do významu možno nazvať rohoška vrbového. Ježiš! No, hovorím. Štefan, poď. Som veľmi rada, že som sa dostala na stred vesmíra. Som veľmi vďačná svojim rodičom, ktorí ma sem doviedli a asi na túto udalosť nikdy nezabudnem. Nosorožec Štefan už je tu, had Boris hoci veru zaháňa, zožrala nám barana Mariana.